Pozor, ponorka, tam niekde sa hýbe. Tu je, na schodoch. Zničili mi kameru, už neviem. Ľúbi sa mi ten oný. Ten Blackbeard. To je v piči, dvaja sú dole. Môžu postať. Ale nerozumiem, jak dokážu tak rýchlo. Gojo dole. A pritom ich mám furt. Už nemám adrenalin boosty, hej? Mám štýlo, kokot, ace! Where is my ace? Pozor na kepken trepky. Bali, choď plentnúť. Ace, kokot, mám ace, my prvý ace! Ďaka mne. Wow, Peťo mal prvý ace. Oh.